Poďme otvoriť list Židom, 11. kapitolu. Skvelú konferenciu máme ináč za sebou, však vďaka pánovi. Už sa to aj žiadalo, však aby sme boli spolu celý Boží ľud. Takže Židom 11. kapitola. A môžeme od 8. 11.8, hej, Židom. Vierou posluchol Abraham, keď ho Boh povolal, aby sa vysťahoval na miesto, ktoré mal prijať ako dedičstvo. A vysťahoval sa. Vysťahoval sa a nevedel, kam ide. Vierou sa usadil v zemi zasľúbenej ako v cudzej. Povedz, ako v cudzej. Prebýval v stánkoch. Aha, povedz, prebýval v stánkoch. Vidíš, preto čítam tento príbeh, lebo tu je tento novozmluvný životný štýl opísaný, lebo otec Abraham, hoci nežil v dobe novej zmluvy, je prototyp veriaceho kresťana, dediča Abrahamových zasľúbení, nebolo vzorom otcom viery len pre Židov, ale je takisto vzorom otcom viery pre nás kresťanov z pohanov, ktorí sme skrze Mesiáša dedičmi zasľúbení, čiže prebýval v zemi cudzej, ako cudzinec, pohostín, prebýval v stánkoch, a to bude dnešná téma, prebýval v stánkoch s Izákom a Jakobom, dedičmi toho istého zasľúbenia. Očakával totiž mesto, majúce pevné základy, ktorého tvorcom a staviteľom je Boh. Preskočíme do 13. verša. Posledná časť 13. verša, len zďaleka, hej, tam budem ho tady čítať. Len zďaleka to videli, uvítali a vyznavali, že sú len cudzincami a putníkmi na zemi. Vidíš, zasa sme tam. Že sú len cudzincami a putníkmi na zemi, lebo tí, čo takto hovoria, naznačujú, že hľadajú vlasť. A keby boli mysleli na zem, a toto je téma, o ktorej budem hovoriť, a keby boli mysleli na zem, z ktorej vyšli, mali by dosť času vrátiť sa. Ale oni túžia po lepšej vlasti, to jest po tej nebeskej. Preto sa ani Boh nehanbí volať sa ich Bohom, veď im pripravil nebeské mesto. Amen. Halelúja. Takže tu odštartujeme a ešte raz poviem to, že tento sviatok stánkov Sukot dal Boh ako večné ustanovenie pre Izrael, alebo pre Boží ľud. A mali si pripomínať ten čas, kedy putovali po púšti, žili v stanoch a Boh sa o nich staral, ochraňoval ich, zaopatroval ich a hlavne smerovali k cieľu. Neboli ešte v cieli, ale smerovali k cieľu a boli prototypom tohto putnického neusadeného životného štýlu, misionárskeho životného štýlu by sme mohli povedať. A čo predstavuje tento stánok? Predstavuje viacero vecí. Hej? Prvne, než prídeme k tomuto príbehu, tak len poviem, čo tento stánok predstavuje. Zober si prvú vec, hovorí, keď čítate pozorne novú zmluvu, tak aj Peter v Petrových listoch, aj Pavol v Pavlových listoch píšu o stánku alebo o stane nášho tela, hej, ktoré pri smrti opustíme a hovoria o tom, že človek krátko prebýva v stánku svojho života, ale že má byť zameraný na večnosť, že to nie je cieľ, ale cieľ je vo večnosti, kedy človek príjme oslavené telo, kedy príjme príbytok od Boha a ten príbytok od Boha je oslavené telo. 2. Korintianom 5.4 napríklad o tom hovorí. Takže toto je jedna vec, hej, na ktorú upozorňuje, aby sme na to pamätali, že náš život tu na zemi je krátky, že sme tu len putníkmi, cudzincami a
smerujeme k nebeskej vlasti, do nebeskej vlasti. Čiže budeme hovoriť o tom, že je potrebné žiť život z nebeskej perspektívy, z perspektívy večnosti a to vrha na život človeka úplne nové svetlo. Úplne inak bude žiť človek, ktorý si je vedomý toho, že dobre, bude tu žiť 70, 80, 90, 100, ja neviem, vyše 100 rokov, alebo o mnoho menej, ale v podstate je to jedno, lebo je to úplne krátky čas, hej, v porovnaní s večnosťou. A niekedy je toto dobre si uvedomiť, hej, že toto je veľmi krátky čas, kedy musíš odolávať pokušeniu. Hej, kedy nesmieš sa podať pokušeniu. A keby si zlyhal, padol, okamžite sa postaviť, aby sa hriech v tebe nezakorenil, aby nezatvrdil tvoje srdce, nezatemnil tvoju mysel, čiže aby si nepadol do hriechu, ale keď padneš, aby si čím skôr sa otrepal, povstal, hej, aby sa nezatvrdilo tvoje srdce, aby sa nezakalil tvoj duchovný život. Takže Toto je jedno posolstvo. Druhá vec je, stánok hovorí o flexibilnom živote. Hej. Keď žili v stane, mohli sa hýbať, ako ich viedol Duch Svätý. Vedeli sa hýbať tak, ako ich viedol ohnivý a oblakový stĺp. Hej. Stánok, na rozdiel od domu, dom je taký atraktívnejší, lukratívnejší, stabilnejší, väčšia istota. Však jeden problém je, že nevieš tam cítiť vánok. Keď sa človek usídli v dome, obrazne hovorím duchovne, rozumiem ma, tak prestane cítiť vánok. Keď žiješ v suke, v stane, vieš cítiť tento vánok. Oni ešte tú strechu nemohli úplne zatemniť, musela byť taká, nie úplne, že by ešte videli cez to listie, cez tie konáre, aby videli oblohu, aby videli hviezdy. A jedna strana ostala celá otvorená tej suky toho stánku, aby bol kontakt so Stvoriteľom a so Stvorením. Aby vánok mohol prísť a hlavne nielen, aby človek mohol byť vedený Duchom Svätým, aby vedel vnímať Svätého Ducha, ale hlavne, aby bol flexibilný. Stán vieš zbaliť, vieš s ním ísť a vieš ho rozložiť. Misionársky životný štýl, putnický životný štýl. A teraz dobre povieš, že teraz koľko z nás budú misionári. Dobre, poviem, áno, neviem povedať, aké číslo, ale ja si myslím, že celkom normálne väčšina kresťanov sa možno raz, dva razy za život presťahuje kvôli tomu, že idú za evanjeliom, že idú za Božou vôľou. A niekto sa usadí a celý život prežije na jednom mieste. Ale to teraz nechcem riešiť. Tu budeme riešiť aj tí, ktorí ostanú žiť na jednom mieste, potrebujú byť voľní, hýbať sa v duchu. Ja nehovorím len o tom, že teda teraz ideme do stánkov, hej, alebo nejdeme stavať domy, ale ideme žiť kočovnícky život. Ja nie o tom hovorím. Ja hovorím o tom, že nesmieš byť tak usadený, takto to poviem, nesmú byť tvoje korene tak hlboko zapustené, aby si sa nevedel hýbať v duchu. Nesmú byť tvoje korene hlbšie tu v pozemskom živote, ale tvoje korene, ktoré smerujú smerom do neba, tvoje duchovné korene musia byť omnoho silnejšie, aby tvoj styk s duchovným svetom bol omnoho silnejší ako s fyzickým svetom, prítomným vekom. Tvoj styk s večnosťou musí byť silný, lebo aj to písmo hovorí, že hľadajte na to, čo je hore. Hľadajte to, čo je hore. Hej? Pozorujte na to, čo je hore. Čiže toto je ten životný štýl stánku, hej, že si flexibilný, si schopný hýbať sa v duchu, hej. Nehovorím len o tom, že si ochotný a schopný sa presťahovať, i keď to je súčasť balíka, ale niekedy ľudia sa nejak tak spohodlnejú, dostanú sa na určitý level, na nejaký status quo a proste nevedia sa hýbať, hej. Možno treba zmeniť prácu, možno treba zmeniť životný štýl, možno treba zmeniť niečo vo výchove detí. Treba robiť nejaké veľké zmeny a ľudia už sú takí zabehnutí v rutine určitej, hej, a nie sú už pod tým vánkom, lebo žijú obrazne podané v dome a už nežijú v stánku, ktorý môžu ľahko zbaliť a ísť. Čiže dnešný odkaz je aj o tejto misionárskej, abrahamovskej, putnickej flexibilite, hej, hýbania sa v duchu, ale zároveň ten hlavný odkaz je to, že sme tu len cudzincami
putnikmi. Náš cieľ nie je byť úspešný, prosperovať, byť šťastný tu na tejto zemi. Náš cieľ je dosiahnuť nebeské kráľovstvo, cieľ je nebo a vďaka pánovi, že aj keď s výsmechom, s prenasledovaním kvôli evanjeliu, keď budeme hľadať najprv jeho kráľovstvo a jeho spravodlivosť, tieto potreby budú naplnené. A nie len, že tvoje potreby budú naplnené, ale keď budeš dobre staviať podľa Božieho slova, tak budeš aj prosperovať, budeš aj bohatý, budeš aj šťastný, budeš aj silný v pánovi, ale čo chcem povedať, budeš mať šťastnú rodinu, dobré manželstvo, ale čo chcem povedať, tieto všetky veci ti Boh chce dať, je to požehnanie, ale odkaz dnešnej nedele alebo tohto posolstva je aj to, že dobre, Boh chce, aby si bol požehnaný, ale nechce, aby požehnanie držalo teba. Pozri sa, je rozdiel medzi požehnaním a medzi úspechom. Je rozdiel medzi požehnaním a prosperitou. Hej? Pozri sa, ľudia tohto sveta môžu prosperovať aj bez Ježiša? Môžu. Ľudia tohto sveta do istej miery vedia byť šťastní bez Ježiša. V istom slova zmysle. Vedia mať nejaký rodinný život, hej, vedia zarábať veľké peniaze, vedia a tak ďalej, a tak ďalej. Vedia sa posledne nejakou motivačnou literatúrou a podľa nejakých svetských štandardov vedia byť úspešní, ale čo chcem povedať, my si nesme zameniť slovo požehnanie za úspech a za prosperitu. Podí sa, koľko ľudí spáchalo samovraždu a boli to miliardári alebo hviezdy, celebrity. Hej. Proste to človeka neurobi šťastným. Hej. A je to požehnanie, keď človek zbohatne, je to požehnanie, keď človek urobí kariéru, keď človek dosiahne, naplní si sny a nakoniec proste podľahne hriechom, dajme tomu, nebuduje silný duchovný život, alebo rozpadne sa mu manželstvo, lebo poddá sa hriechu, alebo proste nakoniec nezdedí Božie kráľovstvo. Není to požehnanie. Samozrejme, vďaka pánovi, zdá sa na druhú stranu, my nežijeme v kresťanskom náboženstve, ale žijeme v zjavení Božieho slova. To znamená, vďaka pánovi, my veríme v prosperitu, ktorý Ježiš vydobil na kríži. My veríme vo víťazný život, v úspešný život, ale ten život je večný a je úplný rozdiel, keď človek príde k zaopatreniu svojich potrieb a k prosperite skrze bohabojný život a skrze službu pánovi a je rozdiel, keď príde na to úplne svetským spôsobom. Ja vám poviem jednu vec, aj kresťania niekedy padnú do toho, lebo to je veľmi podobné, nechajú sa namotať rôznou motivačnou literatúrou, motivačnými výrokmi. Nevravím, že to je zlé proste. Keď človek je jasne upevnený v Božom slove a vie, kde je sever, dobre. Ale pozri sa, je to pasca, je to iné evanjelium. Hej, lebo napríklad tie motivačné knihy, hej, veľmi taká, čo išla, bolo Secret, hej, proste pred niekoľkými rokmi, proste to je falošné evanjelium. To je proste dobre. Sú tam princípy veľmi, veľmi podobné, ako keď čítaš napríklad knihy od Kenneta Hagna, hej. O viere, ešte aj citát je tam Marek, 11. kapitola, hej. A to isté ti povedia, buď radostný, odpúšťaj, žij v láske, vizualizuj a neviem čo všetko, hej. Akurát tam chýba krv baránková, vysporiadanie sa s hriechom, večný život, namiesto toho je tam nejaké vesmírne zákony a povedz vesmíru, napíš vesmíru, zapraj si a podobné koniny. Hej. A človek si povie, veď hej, no tak to je prístup ich k Bohu. Hej. Ale takto človek biblickú vieru, Boží druh viery, vymení za ľudskú vieru, hej, a úplne sa dostane pod iného ducha. Hej, čiže ja len hovorím, že treba dať pozor, treba to rozlišovať. Potom iný extrém je, že ľudia odmietnú hnutie viery, odmietnú prosperitu, práve z týchto dôvodov, že im to príde veľmi podobné. Hej, ale ľudia, ktorí majú zjavenie o týchto veciach, ani do jednej priekopy, ani do druhej priekopy nepadnú. A ja chcem dnes, čiže my veľa hovoríme o prosperite, o víťaznom živote, ale dnes chcem povedať ďalšiu vec. Áno, nech máš mnoho peňazí, nech máš veľký majetok, ale nech majetok nemá teba. Nech peniaze nemajú teba, nech, poďme sa, je mnoho vecí, ktoré sú vo svete, ale čo hovorí Božie slovo? Nemilujte svet ani to, čo je vo svete.
Čo je vo svete? Žiadosť tela. To vieme, čo sú telesné žiadosti však. To je vo svete. Netreba vykladať, viete, hej? Žiadosť očí. Čo všetko by si chcel mať? Proste svet je tak postavený, že ťa presvedčí, že ty nebudeš šťastný, pokiaľ nebudeš mať aspoň jeden bazén, aspoň každý v rodine poriadne auto nebude mať, nebudeš šťastný, pokiaľ a tak ďalej, a tak ďalej. A ja ti poviem jednu vec. Keď budeš slúžiť Pánovi, hej, keď ti toto chýba k šťastiu, aby si mal bazén, dva ti dá Pán. Dve bazény budeš mať. Ísť proti prúdom aspoň 10 metrový. Lebo budeš mať aj veľkú zahradu. Keď toto ťa má naplniť, hej, prečo? Proste Boh chce, aby si mal o mnoho viac bohatstva. Lebo keď máš dávať almužny, nemáš dávať almužničky. Keď chceš dávať almužnu, nie almužničku, tak musí byť prosperujúci človek, nie? Čiže aby ste ma pochopili, my sme za prosperitu, my sme za požehnanie, my sme za víťazný život, len hovorím, že mnohokrát to požehnanie sa môže zmeniť na prekliatie, ak človek začne byť otrokom veci, ak človek začne byť otrokom kariéry, otrokom peňazí. Čiže čo je pýcha života? Hej? Proste to môže byť kariéra úspešná, dajme tomu. Pýcha života. Žiadosť očí, hej? To všeličo. Koľko očí tu vidím, toľko žiadostí rôznych môže byť, hej? A pritom, keď človek ide bohabojne za Pánom, človek, ktorý má Božiu bázeň, čo je odplatou Božej bázne? Bohatstvo, šťastie, večnosť, dlhý život. Proste... Amen? Toto Božia bázeň priniesie do života človeka, ale takým spôsobom, že v Božej bázni to nechytí jeho srdce. Takže dnes chcem, aby sme čekli svoj život, či dobre, rastieme v prosperite, rastieme v požehnaní, ale či tieto veci nemajú nás. Či milujeme tento svet a veci, ktoré sú vo svete, pýcha oči, žiadosť tela, žiadosť oči, žiadosti tela, pýcha života, hej? Ale toto ide tá. Ale ten, kto činí Božiu vôľu, zostáva na veky. A čo hovorí Božie slovo? Napríklad Kološanom 3. kapitola, hľaďte na to, čo je hore, keď ste prijali nový život v Kristovi Ježišovi. Pozerajte hore, hľaďte na to, čo je hore. Hľadajte to, čo je hore. Amen. To je ten misionársky životný štýl. Hej. Pozri. Prečítam ešte jeden text. Filipským, alebo Filipenom, to aký máš preklad, aby sme chápali, o čom hovorím. 18. verš, 3.18. Lebo mnohí žijú tak, ako som vám často aj hovoril. Vidíš, túto vec hovoril Pavol často. O nich a aj teraz s plačom hovorím. Hej. On bol tým dotknutý, že je mnoho ľudí, ktorí takto žijú, ako si teraz prečítame. A hovorí, že títo ľudia, o ktorých vám teraz poviem, sa stali nepriateľmi Kristovho kríža. Ich koniec je, zahynutie. Bohom im je brucho. A to teraz nie je o tom, že koľko halušiek poješ, hej? Ale že človek žije týmto bruchopasnickým životným štýlom, konzumným životným štýlom, mohli by sme povedať. To je konzumný životný štýl. Brucho im je Bohom, hej? Že človek len žije, aj bol konzumentom, aby budoval svoje impérium, svoje kráľovstvo. Slávou im je hanba. A teraz počúvaj, a myslia len na to, čo je zemské. Ale naša otčina je v nebesiach. Povedz, moja otčina je v nebesiach. Bratu, sestro, moja otázka je, či, alebo poviem to takto, treba dať pozor, aby svet nás nepohltil natoľko. Budovanie kariéry, získavanie peňazí. Budovať kariéru je dobre, získavať peniaze je dobre. Hlavne, keď to je s Božím požehnaním, že tomu neotročíš, neslúžiš, ale Boh žehná prácu tvojich rúk, to znamená, nestaneš sa otrokom toho, ale ako slúžiš Pánovi, ako hľadaš najprv Božie kráľovstvo, nie ty sa ženeš za peniazmi, nie mamon chytí tvoje srdce, ale Duch Svätý chytil tvoje srdce, ty slúžiš Pánovi z celého srdca, ale môže sa stať, že veľmi ľahko človek zistí, že väčšinu času rozmýšľa nad investovanými peniazmi, nad burzou, nad tým, nad pôdou, nad tým, ako zarába peniaze, nad tým, ako ide kariéra, nad tým, ako toto. Proste myslel na veci tohto sveta. A teraz vám pochopte, my nie sme preduchovne ľudia. Jasné, že človek musí byť dobrý správca svojho života. Musí myslieť na svoje zdravie, na medziľudské vzťahy, na zarábanie peniazy, na svoj duševný rozvoj,
Duchovný človek vie toto všetko zvládnuť. Vie dať primerané miesto tomuto všetkému a vie rozoznať, na čo je kedy správny čas. Všetko má svoj čas, hej, hovorí Božie slovo. Vie rozpoznať správny čas, vie rozpoznať, ale keď už človeka začnú pohlcovať veci tohto sveta, začne sa udomácňovať, usadzovať, obrazne hovorím, začne si stavať svoj dom, prestane žiť v stane. Prestane byť flexibilný. Už nie je taký flexibilný ísť kázať evanjelium vždy a všade. Už nie je taký flexibilný slúžiť pánovi, ako slúžil kedysi. Už je zahltený týmto svetom. A teraz pochop, my nie sme náboženskí ľudia. Znovu to hovorím. Dávaj si to do súvisu s tým, čo vždy kážeme a vždy hovoríme. Hej? V kontexte požehnania, v kontexte prosperity hovorím, v kontexte Božieho zaopatrenia, v kontexte toho, že Pán je s tebou a chce ti dať úspech vo všetkom, čo robíš, ale aj tak, hlavné ťažisko našho života je Matúš 6.33, hľadajte najprv kráľovstvo Božieho spravodlivosť. Čiže dobre, zarábaj peniaze, venuj sa tomuto svetu, životu, rodine, ale keď si urobil prvé veci, keď si dal na prvé miesto, slovo Božie, modlitba, získavanie duši, budovanie korábu, a keď toto je na prvom mieste, všetko príde na svoje miesto, a ja viem, že sa to ľahko hovorí, ťažšie žije, treba dať do toho rovnováhu, hej? Treba nájsť nejaký ten životný štýl v duchu svetom, ale Boh to dá tým, ktorí to úprimne chcú. Samozrejme, študenti musia študovať, musia sa učiť, ale môžu popri tom všetkom hľadať najprv Božie kráľovstvo. Hej? Človek zrazu nepríde na modlitby, nepríde na evangelizáciu, nepríde tam, lebo škola, lebo sa učí. Študenti nech sa učia, nech vás Pán požehná, hej, nech robia skúšky, ale proste teraz kvôli škole niekto prestane slúžiť Pánovi. Nie, Boh dá, tým, ktorí chcú hľadať najprv Božie kráľovstvo, Boh to nejak tak pomôže ti usporiadať, aby to išlo. Hej. A potom sú požehnaní ľudia, hej, ako naši študenti, hej, proste koľko našich mladých bratov, sestier proste študujú, pracujú, a môžeme povedať, že na prvom meste hľadajú Božie kráľovstvo. Tu, hej, Soňu vidím. Do obedu je tu, po obede v Košiciach, v pondelok sú modlitby, v utorok majú mládež, v stredu vedie chvály v Michalovciach, vo štvrtok chodí s bratmi kázať do parku, v piatok je občas tu mládežnická akcia, občas niekde inde. Šabat a znova nedela. A čo chcem povedať? Chodí na vysokú školu? Dobre. Musí byť flexibilná, hej? Chodí do práce? Aj v tom je flexibilná, ale práve to umenie tej flexibility dá Svätý Duch a tú múdrosť, ako v tom ísť. A teraz, keď človek nehľadá v prvom rade, pozri, ja som mal spolužiaku na vysokej škole, ktorí sa krčovite učili. A my sme boli charizmatická skupinka, na teológii myslím, hej, keď som bohoslovenskú fakultu študoval. A proste, my sme boli charizmatická skupinka, ktorú volali aj profesori, aj spolužiaci, ktorí neboli znovuzrodení, že halelujaci. A niektorí nás volali prekoprcníci, kvôli prejavom Svätého Ducha. Ale, počúvaj. Musím sa pochváliť, že aj tak sme najlepší študenti my boli. Ale sme sa učili ani nie polovicu toho času, čo bifloši sa učili, hej? Triasli sa na skúške, my sme išli vo viere, lebo sme starosti uvrhli na Pána. Lebo sme žili život viery. Neboli sme nezodpovední. Chodili sme kazať evangelium, chodili sme do cirkvi, do znovuzrodeneckých zborov letnično-charizmatických, ktoré boli v Bratislave. Chodili sme kazať evangelium. Niektorí zarábali, hej? Proste, a... Vidíš. A takisto aj život človeka, život rodiny. Čo chcem povedať, aby sme čekli svoj život, či žijeme v stane. Hej? Či sme flexibilní, či sa vieme hýbať podľa Božej vôle. Či sme spohodlnili, vošli sme do konzumentského spôsobu života, hľadáme tento svet. Či ideme my za požehnaním, za peniazmi, alebo či peniaze nasledujú nás. To je veľký rozdiel. Piatá kniha Mojžišova hovorí, že požehnanie ťa dobehne. Nie, že ty budeš behať za požehnaním. Ty behaš za Ježišom a požehnanie beha za tebou. Niektorí ľudia nebehajú za Ježišom, behajú za požehnaním a už nehľadajú Božie kráľovstvo na prvom mieste. A niektorí idú za Ježišom, myslia si, že hľadajú najprv Božie kráľovstvo, ale nie,
nežijú životom viery, žijú nejaké evangelikálne kresťanstvo, necharizmatické kresťanstvo, nežijú vo viere a potom hovoria, áno, áno, nasledujeme pána, ale nás nezaujíma toto, toto, toto. Je niečo také náboženské, že mňa nezaujíma požehnanie, ja idem za pánom, mňa nezaujíma tento svet, ja, aby ste pochopili, nie toto hovorím. Ale na druhú stranu hovorím, že čo hrozí, hej? Že myslia len na to, čo je zemské. Písmo nehovorí, že nemyslíte na to, čo je pozemské. Že nemôžeš myslieť, ako dobre spravovať financie, nad svojimi vzťahmi premýšľať, nad podnikaním, keď máš podnikanie. Hej. Ale napríklad máš podnikanie a bez ohňa to nejde, že by ti srdce horelo. Ale poď sa, srdce ti má horeť pre Ježiša, pre Božie kráľovstvo a potom aj s ohňom podnikáš, lebo vieš, že peniaze z toho podnikania pôjdu na Božie dielo. Samozrejme, aj teba to požehná, keď to ide cez teba, hej. Ale žiješ preto, aby si financoval Božie dielo. A popri tom aj na teba sa veľa nalepí a robíš to s ohňom. A ľudia povedia, ty s takou vášňou zarábaš peniaze. Neviem, čo je dobré, že máš takú vášeň. Ale ty povieš, to nie je vášeň na zarábanie peniazy. To je vášeň pre Ježiša. No veď, ale či sa neoklamávaš, potom je otázka. Či to je naozaj vášeň pre Ježiša. Hej. Ja len ukazujem správa zľava, lebo človek sa dostane ľahko do toho alebo do toho extrému. Darí sa mi to vysvetliť, ten rozdiel? Chápete, čo hovorím? S pláčom hovorím, stali sa nepriateľmi Kristovho kríža. To neznamená, že zabraňujú druhým hovoriť posolstvo o kríži, ale nechcú brať kríž na seba na každý deň. Iným slovami, nechcú činiť Božiu vôľu. Sú konzumenti, sú pohodlní. A myslia len na to, čo je zemské. My nemáme problém myslieť na zemské veci, ale nie len. Myslite na to, čo je hore. Jo? Halelúja. Takže úvod do témy, aby som načrtol, o čom ideme hovoriť, hej, alebo čomu sa ideme venovať. A premýšľať nad svojim životom. Premýšľať nad svojim životom. Lebo to sú vážne veci, ktoré nám písmo hovorí. Lebo tu hovorí nielen, že sa stali nepriateľmi Kristovho kríža, ale ich koniec je zahynutie. Keď človek vôjde do tohto odpadlického životného, konzumenského, pohodlného, prekliatého životného štýlu, dostane sa do zahynutia. Nie, že by ten samotný životný štýl ho privedol do zahynutia, ale hovorím, postupne srdce chladne, myseľ sa zatemnieva, tvrdne človek a už není taký flexibilný hýbať sa v Božej vôli. Není taký podajný pánovi, hej? Dobre, vraciame sa k Abrahamovi. Tam sme začali, ale chcel som niekoľkými slovami povedať, že čo myslím tým sviatkom stánkov. Hej? Čo to znamená žiť v stane? Čo to znamená novozmluvne žiť v stane? Poďme k Abrahamovi späť do Židom 11. kapitoly. Pozri si Abrahama, čo znamenal ten putnický životný štýl pre ňoho. On bol cudzincom, on bol putníkom na zemi, hej. Predstav si, jemu Boh povedal, že poď za mnou. Jemu Boh povedal, vyjdi z tejto pohanskej, z tejto modlárskej kultúry, vyjdi z domu svojho otca. Vyjdi, poď, nasleduj ma, ukážem ti krajinu. Abraham sa pýta, a kde ideme? A hovorí, poď za mnou. Ale kde? Chcel GPS úradnice. Hej. A Boh hovorí, ja nedávam GPS úradnice. On hovorí, poď za mnou. No ale kde? Potom doprava, potom doľava. Nie, teraz poď za mnou a potom budeš vidieť. Kým urobíš prvý, druhý krok, ktorý ti Boh ukazuje, darmo sa pýtaš na celú cestu. Hej. Boh nerozdáva mapy. Boh nedáva GPS úradnice. Boh ťa vedie svojim duchom, samozrejme v kontexte Božieho slova. A na základe Božieho slova. Ale Boh mu hovorí, poď za mnou, vidí z tej modlárskej kultúry, vidí z tej krajiny, vidí spomedzi svojich priateľov, vidí z niečoho. Hej? A on bol pripravený vyjsť. Hej? A čo je zaujímavé, on žil ako cudzinec, prebýval v zemi zasľúbenej. Nielenže vyšiel z Úru Chaldejského. A teraz, aby ste chápali, pre ňoho to nebolo ľahké výsť. Hej.
On bol bohatý človek. On bol, poďme sa, myslím sa, čo tam v tom Ure Chaldejskom, čo tam v tej Mezopotámii, tam na pušti niekde žil. Nie, Mezopotámia, tam pri rieke Eufrat, tam bola rieka Eufrat. Tam bola obrovská kultúra, životaschopná kultúra. Proste my vieme z archeologických vykopávok, že tam bola rozvinutá kultúra. Napríklad tam mali akvadukt. Akvadukt. Chcel som povedať ropovod. Akvadukt. Vodovod. Akvadukt. Čiže, ja neviem, on mal stáda, ktoré pásol, hej. Zrejme mal dom, hej, v ktorom býval. Nemôžeme si predstaviť nejakého neandertálca na strome, hej, podľa evolučnej teórie. A teraz on mu hovorí, že poď do stanu. Poď, proste, ukážem ti krajinu. Ale teraz, čo chcem povedať, predstav si, že on musel opustiť dom, on musel opustiť priateľov, on musel opustiť už to, čo mal, hej, rodinných príslušníkov nejakých. A ja dneska chcem dať otázku, že ako on bol schopný toto všetko urobiť? Lebo to vás chcem povzbudiť a my musíme nájsť ten kľúč k tomu, že ako človek je schopný toto urobiť. A ja som presvedčený, že tajomstvo je v tom, že Boh, ako sme čítali, mu ukázal. Boh mu zjavil mesto, ktorého tvorcom, staviteľom, architektom je živý Boh. Mesto, ktoré má pevnejšie základy než akékoľvek iné mesto. Hoci je dočasne neviditeľné, alebo pre nás dnes neviditeľné, ale Biblia hovorí, že je pevnejšie. Že je pevné, že má pevné základy. A jeho architektom, jeho staviteľom je Boh. A Abraham vedel, že nie, že ho z Mezopotámie modlárskej kultúry Boh zavolal do zemi kanánskej, ale aj v kanánskej zemi žil ako cudzinec, lebo on vedel, že toto tiež není ešte môj dom. My nie, že sme opustili tento svet, hriech, temnotu a už sme tu teraz v kráľovstve. V istom slova zmysle už sme vyšli zo sveta, z Egypta, z Babylona, z Mezopotámie a v určitom slova zmysle už sme v duchu v kráľovstve, ale my sa fyzicky chceme dostať na večnosť do kráľovstva. Náš cieľ je nebo. Náš cieľ nie je žiť v kráľovstve tu a teraz na zemi. Vďaka Bohu, že aj tu na zemi môžeme žiť v nebeskej atmosfére a pod jeho vládou, ale náš cieľ nie je tisícročné kráľovstvo. Aj v tisícročnom kráľovstve ľudia budú, národy budú chodiť do Jeruzalema, aby slavili tento stánok sviatkov. Zachariáš 14.6, tuším. Hej. Čiže prečo? Lebo aj v tisícročnom kráľovstve si budú musieť pripomínať, že sme putníkmi a cudzincami, že toto nebo na zemi, to ešte není to nebo, do ktorého my ideme. To ešte není náš cieľ. Ale nové nebo a nová zem. Amen. Čiže čo chcem povedať? Sviatok stánkov ti pripomína, že ty máš iný cieľ. A je tu jedna veľká otázka, či žiješ pre ten iný cieľ. Či žiješ pre tie odmeny v prichádzajúcom kráľovstve. Božie slovo hovorí, nesromažďujte si poklady tu na zemi, kde ich mol a hrdza ničí, ale sromažďujte si poklady v nebi, kde zlodeji nemôžu vôjsť a vykradnúť ti nebeskú banku. A znova poviem, nesromažďujte si poklady tu na zemi, to neznamená, že teraz ja neviem, čiň pokanie, zavri svoje tri firmy, čiň pokanie, prestan chodiť do roboty a začni chodiť v bielom ruchu po ulici alebo v nejakom zavšivenom, hej. Proste nie. Čo znamená? Znamená to jednu vec, že shromažďovať poklady v nebi znamená veľa rôznych vecí. Napríklad, že získavaš duše pre večnosť. Že buduješ zbory, kde sú tieto duše uchovávané pre večnosť a vyučované, hej. Že napríklad zarábaš peniaze, skrze ktorých sú vysielaní misionári, podporovaní boží služobníci, kupujú sa evangelizačné nástroje rôzne a tak ďalej. Hej. Proste tie peniaze sú tu na zemi, ale nie sú pre pozemské účely. Ale sú pre nebeské účely. Nebeské kráľovstvo je už tu na zemi. Keď dávame desiatky, to sú peniaze nebeského kráľovstva. Hej. Tých sa nedotýkame, to je sveté. To dávame pánovi. To sme ešte nič nedali, len sme neokradli Boha. Ale okrem desiatkov dávame naše almužny napríklad, alebo dávame zbierky, obete naše, hej, uctievanie pána. A to je tá sejba, ktorá priniesie žatvu. Dobre, ale čo chcem povedať? Človek tu na zemi buď žije pre večnosť,
a je iba putníkom, cudzincom, alebo si tu doma. Že ja som tu doma. Milujem tento svet. A ešte raz, my milujeme život. Nám je tu dobre. My sme ako Pavel, hovorí, mňa ťahne z oboch strán. Hej. Mne žiť je Kristus a umrieť zisk. Mne zomrieť dnes by bol zisk. Lebo lepšie by mi bolo v nebi. Ver mi, aj tebe by bolo lepšie v nebi. A kým človek nemá toto zjavenie, taký telesný alebo duševný kresťan rozmýšľa, veď dobre, ako som rád, že raz pôjdem do neba, lebo nebudem v pekle na veky trpieť. Joj, ale tu na zemi, toto tu je dobre. Keby si vedel, ako je v nebi, napríklad Pavol, hej, zrejme bol v nebi, hej, zrejme o sebe píše v 12. kapitole Korintianom, nie? Tak to vyzerá, že poznám človeka, hej. Tak toto skúša na nás, že poznám človeka, zrejme to bol on, akokoľvek. Minimálne mal zjavenie vo svojom duchu o nebeskom živote a ty jednu vec tuší, že to je, si predstav len bez vojen, bez chorôb, bez depresií, bez chudoby, bez sexuálnych pokušení. Ja neviem, proste, aký nádherný život ťa čaká v nebi. Že toto je ako keď vidíš najhorších bezdomovcov, ako žijú u Boha, a oni sú šťastní, že prežívajú zo dňa na deň. V nejakom slova zmysle sú šťastní. A môže byť tu na zemi miliardár, žiť ten najlepší život, ale oproti nebeskému životu sú taký bezdomovec úplný. Tie farby nie sú tu také ako v nebi. Tie vône tu nie sú také ako v nebi. Tá príroda tu není taká ako v nebi. Toto tu je všetko pod kliatbou. A to len vzdycha, aby sa to obnovilo v tisícročnom kráľovstve. Hej. Od tejto kliatby. Čiže to len človek nemá zjavenie. A práve to treba podržať. To zjavenie. Lebo to zjavenie skrze kazanie evanjelia nás potiahlo i s týmto smerom a udrží nás, aby sme išli správnym smerom. To najkľúčovejšie je zjavenie o nebi, že nebo a peklo je skutočné. Zjavenie o Kristovi, o spasiteľovi. Hej, človek potrebuje, inými slovami, udržať to videnie ducha, aby bolo silnejšie v ňom, ako je fyzické videnie, ktoré má vôkol seba. Hej. To duchovné videnie, že napríklad, že Boh je nado mnou, že Duch Svätý žije vo mne, že ja som nové stvorenie v Kristovi Ježišovi, hej, že som Boží syn, Božia dcera, že je na mne pomazanie, že smerujem do neba, že získavam duše, že je tu Satan, démoni, hej, proste duchovný svet si uvedomuješ minimálne tak ako fyzicky a ešte lepšie bolo, keby že ešte silnejšie než ten fyzicky. Amen? Lebo on je silnejší, on je reálnejší. Len pre padlé stvorenie, ako je človek, je reálnejší tento padlý svet. Lebo človek je otrokom piatich zmyslov, ale my, ktorí chodíme vierou, alebo môžeme chodiť vierou, alebo učíme sa chodiť vierou, pre nás sa tento neviditeľný Boží svet stáva duchovný reálnejší než fyzický svet. A to je cieľ. A no, preto hovorí, že naša otčina je v nebi, že nemyslíme len na to, čo je tu pozemské. Hej? A to je to, čo Abrahama oslobodilo, že bol slobodný. Zanechať tú modlársku kultúru. Čo človeka posilní, aby zanechal mariánsky kult? Čo človeka posilní, aby prestal chodiť na omše, o ktorých je presvedčený, že je to hriech v Božích očiach? Aby nekláňal sa Bohu pred sochami, modlami, aby sa nekláňal pred tzv. Oltárnou sviatosťou, mysliaci, že sa kláňa Kristovi a pritom sa kláňa stvorenej veci, stvorenstvu ako stvoriteľovi a je súčasťou modlárstva. Hej? Čo mu dá sílu, aby celá dedina ho vysmievala, že je baptista, lebo sa dal pokrstiť? Pán farár ho v kostole vyhlási za kacíra, jeho vystu, baptistu, ľudia prechádzajú na druhú stranu chodníka, keď ho stretávajú, odplujú si po prípade, je to sektár. Ale čo človeku dá sílu? Byť vysmievaný pred kamarátmi, v škole. Nejak to človek oznámi spolužiakom, že vieš, ja na diskotéky nechodím, lebo. A začneš rozprávať o lepšom živote, hej. A priniesie neporozumenie to zo strany priateľov, možno výsmech, hej. A prečo človek vie zatvrdiť svoje čelo a zároveň mať mäkké srdce, hej, zatvrdiť čelo ako kremeň, ako hovorí prorokovi Ezechielovi, hej. Ako by človek smeli hovoriť evanjelium, smeli získavať ešte druhých, smeli posvetiť svoj život, hoci druhí sa mu budú vysmievať. Dať sa pokrstiť, hoci ho vyhodia z domu. Vydierať ho začnú. Vydedíme ťa. Nebudeme ťa viac podporovať. Dobre. Ja vás mám rád. Ale keď takto budete robiť, dobre.
takéto niečo ľudia tohoto sveta, prirodzený človek tomu nerozumie. Prirodzený človek potom Ústav pre výskum štátu a siekt počúva takéto kazania, vyučovania a zapisujú si. A toto je to učenie, ktoré rozbíja rodiny. A teraz toto rozbíja rodiny, alebo keď bigotní starí rodičia vyženú 16-ročného chlapca, hej, že, alebo 15-ročného z domu, lebo je sektár. Hej. Lebo sa dal pokrstiť, lebo uveril v Ježiša a chce prestať chodiť do katolického kostola. A teraz vlastne rodičia ho vyhodia z domu. Alebo prestanú podporovať, alebo ho vydedia. A potom ešte napíšu článok do Slovenky, že sekta uniesla syna. Alebo neviem, niečo také. A teraz, áno, to je to, čo, áno, toto rozbíja rodiny. Vidíte, toto rozbíja rodiny. Ja tvrdím, že tí bigotní rodičia rozbijajú rodiny. Tí bigotní príslušníci, tí manželskí partneri bigotní rozbijajú rodiny. Veď žij a nechaj žiť. Však sme nejakí liberáli, nie? Sloboda. Môj život, moja voľba. Zrazu to neplatí. Len keď treba ísť na potrat, to platí. Len keď 16-ročné dieťa si ide zmeniť pohlavie, len vtedy to platí. Vtedy by to nemalo platiť. Ale keď si 16-ročné dieťa rozhodne, že nebudem sa pred modlami kláňať, tak to je už zlé. Ale keď sa rozhodne zmeniť pohlavie, to je wow. Kde sme? No dobre. Ako človek má túto silu morálnu, duchovnú silu proste a zároveň miluješ tých ľudí. Hej, nie je ti to jedno. Ale čo hovorí Ježiš, keby niekto miloval viac otca, matku aj svoju vlastnú dušu. Keby niekto miloval viac svoju prácu, svoje peniaze, svoje zárobky, možno niekto príde o prácu kvôli tomu, že nasleduje Ježiša. No ale keď si človek vierí, ty vieš, že budeš mať lepšiu prácu. Mnohí farári sa znovu zrodia. Proste vedia, že krst deti je blbosť. Vedia, že toto není s Bibliou, s kostolným poriadkom, jak oni žijú. Ale napríklad boja sa stratiť job a neurobia krok viery, ktorý museli napríklad robiť Havrilovci. Hej. Proste Miro prestal byť farárom. Hej. Ako boli to veľké kroky viery. Hej. Proste musel dôverovať, že pán sa o ňo postará, že začne pracovať, že proste iným spôsobom ako farár. Hej. To sú hrdinovia viery. Hej. A proste to sa netýka len farárov. To sa týka hockoho, lebo čokoľvek, keď ideš v súlade s Božým slovom, v súlade s Svätým Duchom urobíš, hej, a prinesie to odpor, chce to vieru, aby si veril, že Boh sa o teba postará. A to môžu byť rôzne veci. Veľa príkladov by sme mohli povedať, hej, len jak vás pozerám a niektoré veci napadnú, hej. Proste bol putníkom. Proste opustil Švábovce a dal sa na puť. A kto vie ešte, kde bude jeho puť smerovať? A možno zostane tu až do vytrhnutia. Možno ešte dvakrát, trikrát zmení miesto. Nikdy nevieš. Neprorokujem, leda, že by som naozaj prorokoval. Lebo občas sa mi stalo, že zo žartu som niečo povedal a zaprorokoval som. To už nemôžeš pomôcť, keď si prorok. Nevieš, kedy to z teba vyjde. No dobre. Iba na konferencii nevieš prorokovať, keď chcú od teba. No dobre, no. Teraz som sa priznal, že som prorok. Ja. Dobre. Čo chcem povedať? Prečo, stále dávam otázku, prečo Abraham mal túto silu? Ako mal túto silu? Prečo? Lebo písmo hovorí, že videl to neviditeľné mesto. Dokonca písmo hovorí, že Ježiš povedal, že Abraham videl môj deň. Inými slovami, ako vedel obetovať Izáka, lebo písmo hovorí v liste Židom, že vedel, že Boh ho môže vzkriesiť z mŕtvych. Prečo? Lebo videl Ježiša vzkrieseného, videl Mesiáša vzkrieseného z mŕtvych. Ja osobne verím, keď je napísané, že videl môj deň, že videl Ježiša na kríži a videl Ježišove vzkriesenie. On proste vedel, že príde Mesiáš. To si ja myslím, keď tam je napísané, že videl môj deň.
Ja si myslím, že to je Ježišov deň, keď porazil diabla, keď naplnil prvú Mojžišovú 3.15, základné prvotné evanjelium. Ja verím, že toto je to, čo videl. A preto vedel veriť aj vo vzkriesenie svojho syna. Lebo vedel, že Boh je, ktorý kriesí mŕtvych. Jo? Takže, čo chcem povedať, toto zjavenie, preto keď človek uverí a dostane zjavenie, čo je zjavenie? Zjavenie je, že človek prestane byť obmedzený tým videním, cítením, proste není už obmedzený fyzickými zmyslami, lebo cez fyzické zmysly, cez vedu, cez vedecké poznanie, fyzické poznanie, cez zrak, sluch, čuch, chuť, hmat, sluch a iné. Človek nevie nahmatať nebeské kráľovstvo, ale duch je šiestý zmysel. Ľudská viera, ktorá je v ľudskom duchu, vie sa načiahnuť za materiálny svet, za fyzický svet a vie sa načiahnuť do duchovného sveta. Keď kážeš ľuďom evanjelium, Pavol hovorí, že otváram ľuďom oči, ktorí žijú v temnote. My vieme ľuďom otvoriť oči skrze kázanie evanjelia. Keď kážeš základné evanjelium, Boh tak miloval svet. Boh ťa tak miloval, že dal svojho syna, Pána Ježiša Krista za teba. Zomrel na kríž za tvoje hriechy. Boh ho vzkriesil na tretí deň z mŕtvych. A keď toto vyznáš ústami, Ježiš vstúpi do tvojho života, zmení tvoj život. Základné evanjelium hovoríš, a to je zaujímavé, a Duch Svätý skrze to zrazu vydá svedectvo človeku, otvorí jeho oči a človek, nevieš čo povedať, ako to je zázrak Boží, že človek sa znovu zrodí. Zrazu človek, ktorý bol ateista, ani nevieš, ako mu to dopne, skrze bláznostvo kazania evanjelia mu dopne, áno, nebo a peklo je skutočné. A jak ty ateista, ktorý si tomu neveril, nevedeli ťa presvedčiť argumentmi, čítal si knihy o evolučnej teórii, protievolučnej teórii, také argumenty, také, nikto ťa nevedel presvedčiť a zrazu povie, ja proste viem, že Boh je. Ja proste viem, že nebo a peklo je pre... Lebo niekto sa za neho modlil. Niekto mu kázal evanjelium. A dostal čo? Zjavenie. V evanjeliu Pavol píše, že sa zjavuje spravodlivosť Božia z viery a pre vieru. Čo sa? Zjavuje. Zjavenie znamená, zjavené poznanie znamená duchovné poznanie nad zmysly. Nad rozumové poznanie, nad zmyslové poznanie, nad cítenie. Čiže otvorí sa človeku, otvoria sa mu oči. Ako keď sa modlil za svojho služobníka, prorok, Boží muž, že otvor mu Pane oči, nech vidí. A on zrazu videl, že fúha, naozaj, tí, ktorí sú s nami, je viac ako tí, ktorí sú proti nám. Zrazu videl Božie anielské armády. Nevidel iba Sýrčanov, Sýrov. Nevidel iba sýrskych imigrantov, ktorí prichádzajú pohltiť Európu. Jaj, že Bože, strach veľký. Už sú tu Sýrania. Ale čo videl? No sú tu Sýrania. Obratia sa, príde na nich Svätý Duch, obratia sa ako Pavol a pôjdu naspäť kazať evangelium. To je iný pohľad už. No dobre, nechajme tak. Čo chcem povedať? Čo chcem povedať? Chcem povedať, že zjavenie, sila zjavenia. On videl mesto. On videl Nový Jeruzalem. On vedel, že za týmto životom je iný život. Je večný život. Je mesto so zlatými ľudcami. Videl, že je mesto, kde sa nezomiera, kde nie sú vojny, kde sú ľudia šťastní. On toto videl a on išiel tam. A on povedal, nikto mi toto nezoberie. Tento Kanán stojí za to. Tu títo cicaví modlári. Proste toto mi stojí za to, tieto perverzity kanánske. Toto mi stojí za to. Čo mi stojí za to? Čo mi diabol ponúkne, aby som to vymenil za toto tu? Ale vieš, celý svet je postavený tak a celé pôsobenie diabla je postavené tak, aby človek zaspal, aby pozabudol, aby v tej rutine žil, aby žil v získavaní peňazí, v starostlivosti o rodinu, v ustarostenosti, v strachoch, v pohodli, v konzume, v tom dome, ktorý si postavil a na stan, ktorý už zabudol, že má v garáži. To je hlavná stratégia diabla. Preto ľudia zhrešia. Preto vedia padnúť do smilstva. Preto vedia... Prečo? Keby držali ten pohľad na Nový Jeruzalem, keby držali ten pohľad na prebodnutého Krista, na vzkrieseného Krista, na slavu Božiu, na ten potenciál, ktorý je v nich, na tie odmeny, pre ktoré pracujú, tak by nezosmilnili.
Ja som pastor už dosť dlho rokov, ja vám poviem, jedna z najväčších bolestí, ktorú napríklad ľudia zažívajú, kresťania, je, keď zosmilnia, cudzoložia. Nielen, že zrania brutálne svojho manželského partnera, zrazu si uvedomia, aký to bol pád. A nie, že by to Boh nevedel odpustiť. Ale zrazu človek príde na to, stratil som, dajme tomu, 2 roky života. Komu som zničil život, proste, a tak ďalej, a tak ďalej. Proste, ja len poviem, že to je hrozné. Hej. Čo len chcem povedať? Prečo ľudia dokážu padnúť do smilstva? Prečo ľudia dokážu robiť bezbožné veci? Prečo sa viac boja ľudí, než Boha, prenasledovania ľudí, než pochvály od Pána? Prečo? Lebo stratia, zakali sa im zrak, prestanú jasne vidieť, to zjavenie sa zakali. Preto hovorí, že zobuď sa, to spíš a zaskvie sa ti Kristus. To, že spia, znamená, že sú v inej realite, nie v tej nebeskej realite. Veľmi sa už zamerali na pozemské veci. A ešte raz, my musíme žiť zodpovedný život, čo sa týka tu zeme, ale zároveň musíme byť motivovaní nebom a to nás motivuje. Oni vyznávali, že sú len putníkmi, že sú len cudzincami, lebo mysleli na zem. Keby mysleli na zem, z ktorej vyšli, mali by dosť času vrátiť sa. Pamätajte na Lotovú ženu. Ona myslela na tú zem, z ktorej vyšla. Premýšľala nad tým, že jaj, a toto ešte, a tamto ešte. Ja si nemyslím, že možno bola plná hriechu a chcela a chýbala jej tá sodomogomorská kultúra. Možno. Možno len mikrovlnka chýbala. Možno si hovorila, aj všetky spotrebiče tam ostali, toto tam zostalo, dom tam zostal. Psíček mi tam zostal. Psíček. Hlúposti, hračky. Keď myslela na tú zem, ktorú opustila, ešte mala dosť času, vieš, presne to, čo tu je napísané. A pamätaj na Lotovú ženu. Povedz, nebudem ako Lotová žena. Ja som pútnik, ja som cudzinec tu na zemi. Moje občianstvo je v nebesiach. Jajajaj, to je krajina, to je kráľovstvo. Halelúja. A toto, keď hovoríme, už len teraz, keď o tom hovoríme, nanovo sa v tebe zjavenie obnovuje. Amen. Prečo Mojžiš, to isté, hej, teraz na konferencii pastor Jardo hovoril o putovaní Izraela po púšti, o Mojžišovi. Jedna z vecí je, čo tu je, že radšej si zvolil protivenstvo znašať, keď dorastol už s Božím ľudom, ako mať chvíľkový požitok z hriechu, to je to, čo hovorím. A pohanenie pomazaného alebo pomazanie Kristovo pokladal za väčšie bohatstvo ako egyptské poklady. Vidíš, to je to. Viac ako ten svet, on... A teraz ty povieš, ja milujem tento svet, proste, jaký ja mám krásny život. Jaký život mal on? Mojžiš na faraónovom dvore. Nie kúry behali po dvore, pávy. Tebe kúry behajú po dvore, znašajú vajíčka, šťastný si... Tam pávy chodili po dvore. No ale pávy to isté robia zasa. Ale tam sú sluhovia, ktorí to zametajú za palmy. No dobre. Ako to dokázal? Že si vyvolil radšej znášať... Teraz si predstav, čo ho to stálo všetko s tým Izraelcami na púšti. S tým úžasným Božím ľudom. Čo ho to stálo? A on si radšej toto vybral, s Božím ľudom znaša trápenie, nielen od faraóna, nielen od toho, nielen toho, ešte od vlastných. A on si toto vyvolil, prečo? Lebo mal pred očami odmenu, to je to, o čom hovoríme. Že pozerať na, nie na pozemské veci, ale na to, čo je hore. Amen. Lebo mal pred očami odmenu, preto vierou vedel opustiť Egypt a nebal sa kráľovského hnevu. Prečo niektorí ľudia neboja prenasledovania druhých ľudí? Lebo bol vytrvalý, ako by videl neviditeľného. Alebo ako by videl to neviditeľné, alebo ako by videl toho neviditeľného. A nie, že ako by. On videl toho neviditeľného. On sa mu zjavil v horiacom kre. Amen. Teraz nehovorím, že videl jeho obrysy, že ho videl. Proste videl ho v duchu, mal zjavenie. Niekedy je otvorené zjavenie. Fyzické otvorené zjavenie, to sa stane malokedy. Niekedy človek počuje akustický Boží hlas, to sa stane malokedy, väčšina ľudí to nikdy nepočuje. Ale to není cieľ.
ty v duchu dostaneš zjavenie. V duchu počuješ, vierou počuješ Boží hlas. Vierou vidíš neviditeľné. A keď vierou vidíš neviditeľné, a keď vierou vidíš neviditeľného, a keď vidíš realitu Božieho kráľovstva, všetko potom, ako Pavol hovorí, pokladám za smeti, pokladám za odpad, pokladám za nič v porovnaní s tou slávou Evanjelia, so slávou Božieho Syna, s tým životom proste, s tým dedičstvom, ktoré je. Pavol v akých útrapách žil, v akých prenasledovaniach? Povieš si ho taký život. Poviem ti, Pavol si užíval ten život a nemenil ho za trápny, konzumenský, pohodlný život kresťanov 21. storočia. On žil dobrodružný život, život putníka, život cudzinca na tejto zemi. A Boh sa o ňo staral. A evanjelikáli, ktorí tomu nerozumie, povedia, vidíš, aká prosperita, v akej prosperite žil Pavol. To ti poviem, že Pavol žil v prosperite. Ale on hovoril, nie som otrok prosperity. Keď treba, viem aj chudobe žiť. Keď stroskotala si, mešce sa mu rozsypali. Alebo keď bol zobratý, asi mu nenechali dukaty. Nenechali mu kartu platobnú. Ale v čom je bohatstvo? My nie sme obmedzení fyzickým. Proste bohatstvo je to, že vedel chodiť vierou, že vedel chodiť pomazaním. A vedel, že Boh sa vždy o ňo postará. A nie, že naplní ho potreby, ale že mu dá nadbytok na každý dobrý skutok. Že ešte aj na zbierku pošle do Jeruzalema, ešte na zbierku pošle na chudobných, ešte aj misionárov vyšle, hoci jeho by mali podporovať a ho niektorí nepodporovali, ale potom Pán otvoril srdce Filipským, tí ho podporili a ešte z toho poslal a tak ďalej. Lebo žil vierou. Jo? Halelúja. A vidíš, to je to isté. Pavol, Mojžiš, Abraham, náš otec viery. Amen. To je to isté. Chcel som hovoriť o Samrelovi, ktorý poznáte jeho knihu. On viac knih napísal. V jednej zo svojich knih, poviem to, viete čo, ešte máme 3 hodiny času do konca. Keď si viete prečítať knihu Viera zmení tvoj svet, aj český, aj slovenský, určite si ju prečítajte. A všetky iné knihy od Samrela. Aj tú jeho životopisnú knihu, to je iná. Ale v tejto knihe píše, on hovorí, že hovorí o ich živote s manželkou a potom hovorí o jednom pastorovi, s ktorým sedel. A ten pastor hovorí, ja viem, že Boh ma povolal do Indie. Keby som išiel do Indie, do toho a do toho mesta, mám pohyb Svätého Ducha, viem, že tam príde prebudenie. A on hovorí, a prečo tam nie si? Alebo kedy tam ideš? A len tak pozrel zrazu na svoju manželku, tá očervenela a začala kričať po ňom, keď si chceš choď, choď si do tej Indie. Mala pocit, že ho zrazu manipuluje, že pred Božím mužom otvára také veci. Ja som ti povedala, že ja medzi tých špinavých ľudí do Indie nepôjdem. A presne začala hovoriť, že tu má práčku, tu má chladničku, tu má mikrovlnku a tam nebude mať tieto vymoženosti. Ale miláčik začal utešovať. Hovorí, skúsil by Abraham toto, skúsila by toto Sara povedať Abrahamovi. Ostala by v úre. Ostala by či neostala by? Podľa mňa by ostala. Podľa mňa Abraham, keď videl to mesto, podľa mňa Abraham mal tú vieru. Aká to je viera? Že pokladáš pána za hodnejšieho, než manželského partnera, než deti. Kto by miloval viac otca, matku? A to je to, čo sa nepáči výskumníkom siekt. Ale nechápu, že to človeka oslobodí. Lebo keď nedáš manželského partnera na prvé miesto, ale Ježiš bude na prvom mieste, budeš lepšie milovať svojho manželského partnera, budeš sa vedieť lepšie o neho postarať, lebo Božia láska v tebe bude silnejšia než prirodzená láska. Amen. Oni tomu nerozumejú, ani sa nemôžeme čudovať, ani im to nemôžeme zazlievať. Preto im s ľahkosťou odpúšťame a pozdravujeme. Sú takí, ktorí sú najatí, ktorí počúvajú naše kázne, vyučovania a hľadajú, kedy toto povieme. Takže pozdravujeme.
A treba sa obrátiť, aby človek nešiel do pekla kvôli svojim hriechom. Ale Ježiš zaplatil cenu za hriechy. Je možné zanechať hriechy. Halelúja. A keď miluješ viac Ježiša ako svoju manželku, budeš manželku viac milovať. To sú paradoxy Božieho kráľovstva. A keď viac miluješ Ježiša, a keď viac miluješ dávanie desiatkov, dávanie obeti, dávanie na misiu, dávanie na budovu, dávanie almužny, keď viac miluješ dávanie ako zarábanie, budeš viac zarábať. Keď budeš viac dávať, budeš viac dostávať. Ale keď cúvneš a prestaneš chodiť vierou a zlákneš sa, lebo mamička, lebo otecko, lebo sestrinka, lebo práca, lebo toto, vieš, pastor, to vieš, musíš ma pochopiť. V pohode. Tvoj život, tvoja voľba. Takže Sara by zostala podľa mňa. Lebo to je abrahamovská viera, ktorú Ježiš učil učeníkov. Ja verím, že je dobré, keď sa manželia modlia spolu, spolu robia rozhodnutie, ale potom sú veci, keď zvrchovanie Boh povolá človeka. A potom je človek nie diakonos, ale dulos. Kto rozumieš, rozumej. Už nie je sám sebe pánom, už je otrokom Ježiša Krista. Nie každý kresťan sa dostane do takého zaviazania, ale to je iná téma. Samral. A teraz hovorí, pozoroval som život toho pastora, ktorý mal byť misionárom, ale nikdy nebol. Išiel od horšieho k horšiemu, nič dobrého v živote nečakalo. Jeho život začal upadať, jeho služba začala upadať. Neviem, či manželstvo sa aj tak neviem. Už si nepamätám, ale bolo to zlé. A potom si zober Samralov život. Hej? Samral, Boh opoval, keď mal 17 rokov. Stal sa misionárom. Začal kazať evanjelium. Keď mal 20 rokov a mal 12 dolárov, myslím, že 12,50, tak si dobre pamätám, v kapse, čiže vo vrecku. Po česky som to četl. Nejdříve, už teď je po slovensky kniha. Tak v kapse mal 12,50 a išiel z 12,50, išiel do celého sveta kazať evanjelium, bez toho, že by ho denominácia nejaká podporovala, žiadnu denomináciu nemal. Veril Bohu, Boh sa o neho staral. Čo chcem povedať? Hovorí jedného dňa, on vybudoval veľkú cirkev South Bend, alebo myslím, že tak sa volalo to mesto v Amerike, vybudoval veľkú cirkev, 1000 alebo 2000 ľudí mala. Na tú dobu to bola veľká cirkev v Amerike. A hovorí, jedno po obede Boh mi povedal Filipíny. Že pani sa, aby som šiel do Filipín. Áno. Chceš, aby som sa... Pane, ja som tam bol. Tam bola vojna. Je tam 90% zrúcanín. Videl som tam potkany veľké ako mačky. Tam chceš, aby som išiel so svojou rodinou, pane. Áno, tam chcem, aby si žil pre mňa. Tam si ťa mocne použijem. Hovorí, ešte trikrát som to predložil pred pána. A mal som svedstvo, že áno. Prišiel som dole, manželka varila. Hovorím jej, treba sa baliť. Ideme. Filipíny. Manila. Hovorí, pustila varechu, pozerala na mňa, slzy na pokraji a hovorí, kedy? Hovorí, dnes večer. Hovorí, to asi nepôjde. Uznal. Uznal, lebo treba sa zbaliť, však. Trebalo zvolať diakonov starších zborov. Potom by bol zaujímavý príbeh z inej knihy. Potom píše, ako tam hľadal pastora nejakého dobrého. Ale prišli pastori a otázka viacerých pastorov bola. Niekoľkí pastori sa spýtali, že či budú mať 2 dni voľna, sa ho jeden pastor pýta. On hovorí, čo? On hovorí, ja som deň voľna nemal nikdy. Ja pracujem pre Ježiša, ja žijem pre Ježiša. Potom ďalší sa pýtal, mohol by som každé ráno hrávať golf? A tak ďalej. Povedz pastori. Dobre, takže... on bol iný pastor. Ja nevrajím, že pastor nemôže si napríklad zabehať ísť, hej? Podľa mňa musí. Ale čo chcem povedať, chápeš? Povedz pohodlnosť. Konzumentský životný štýl. Proste oni hľadali nie prácu. On hovorí, my sme mali také oddelenie v cirkvi, také. Zobrať našu cirkev znamenalo veľa práce.
ťažko som hľadal pastora. Ja som myslel, že tak veľký zbor, že budú pastori chcieť. Nechceli, lebo to znamenalo prácu. Nakoniec hovorí, viete, ako mne bolo ťažko opustiť ľudí, ktorých som získal pre Pána? Ako to boli človeka, aký to je zármutok, proste odísť niekde do Manily a proste nechať a veriť Pánovi za to. Odišiel, delegoval to, samozrejme Pán to požehnal, našiel Božiu vôľu v tom. Putnická mentalita, povedz. Je to zaujímavé pre vás? Alebo vás to nudí? Zanechal to, myslím, že do 2 rokov, ak si dobre pamätám, mal 7-8 tisícovú cirkev v Manile. Celé Filipiny počul evanjelium, ktorý poznáte knihu Démoni od neho, vyslobodil vo väznici jednu dievčinu, o ktorej počul celý národ, lebo navštevoval ju tam démon, ktorý jej normálne škrabance robil na tele, fyzicky ju trápil a on ju vyslobodil v mene Ježiš. Celý národ sa o ňom dopočul. Mal obrovské prebudenie vo Filipinách. Dobre, a teraz do tvojho kontextu, hej? Dobre, niektorí, teda otázka je, z milosti zadarmo si bol spasený, amen? Povedz vďaka Pánovi. Zadarmo, z milosti, skrze vieru v baránkovú krv, som spasený. A teraz nehovorím o tom. Áno, to je základ, si spasený. Ideš do neba, vďaka Pánovi. Ale ja teraz hovorím o niečom inom. My sme povolaní pracovať pre Pána. Teraz môžeme hovoriť o odmene v nebi. Môžeme hovoriť nie o tom, aby si vošiel len tak ako by cez oheň, že všetko zhorí, slama, drevo a nič nezoberieš so sebou, ale chceš počuť dobrý a verný sluha. Teraz hovoríme o tom, či sa staneš učeníkom. Teraz hovoríme o tom, či sa staneš kresťanom, ktorý vie z úprimného srdca povedať. Čo sme to za piesen spievali tu? Tretiu. Že pôjdem, kam chceš. Ako sa to volá? Nasledujem ťa. Nasledujem ťa. Ako sa tam spieva? Tam, kde pôjdeš ty, za tebou chcem ísť. Trošku je melódia, ale slova sedia. Nasledujem ťa. Potom? Slúžiť ako ty. Pane, kde chceš, aby som išiel? Čo chceš, aby som robil? Keď Ježiš sedí na tróne tvojho života, ak je tvojim pánom, ako naozaj nasleduješ, poď sa, všetko sme dali pánovi. Niekto nevie dať desiatok pánovi. Ale ja si myslím, že Boh hľadá ľudí, ktorí mu dali všetko. Minimálne sú ochotní dať mu všetko. A raz, dva razy za život si to Boh čekne, či naozaj si ochotný dať všetko. Zrovna nepovie ti obetu Izáka, vtedy by spal, chod za mňa diabol, však. Či? No dobre, žartujem. Pozri sa, sú momenty, čo by si robil, keby Boh povedal, že naozaj všetko, čo máš, daj do budovy cirkevnej. Všetko, čo máš, daj na romskú misiu. Všetko, čo máš, daj tomu misionárovi. Všetko, čo máš, daj tam. A to nie je nevšedné svedectvo medzi kresťanmi. Pán by sa postaral o teba. Ale ľudia... Flašky počujem. Gin tonic, či čo? Už som v cirkvi dávno nepočul flašky štrngať. Kýra, larmán, dolororias. No... Aleluja. Meníte tajne džin na vodu, čo? No dobre, vraciam sa k téme. Ale vážne, porozmýšľaj, aké je tvoje zasvetenie, do akej miery je tvoje zasvetenie. Ako to sú veci, niektorí ľudia, pozri sa, Boh ma povolal na východ. Išiel som na východ. Ale počúvaj. Boli rôzne myšlienky. Satán všelijaké halušky tlačil človeku do hlavy. Vieš, čo bolo pre mňa veľkým povzbudením? Boli ľudia, ktorí zostali na východe a mi povedali, pastor, Boh nás tu povolal, budeme s tebou budovať cirkev. Počúvaj, to boli ľudia, ktorí mohli dnes pracovať
v Ázii, na západe a mali by 4-5-krát násobne taký plat, ako majú teraz. V reáli. Už to mali slúbené, podpísať, len stačilo a ísť. Belgicko, alebo tam niekde tie, presne niekde okolo Filipín, alebo kde. Aký krásny život. A teraz sú Filipíny iné. To nie, že ťažký život žiť. Krásny život mohli, konzumentský, pohodlný život. Západoeurópsky, bruchopasnický život žiť. Zostali v Košicoch. Nie v Prahe, v Košicoch. Na východe. Prečo? Veď nie je o to, že by všetci prišli do Košic. Hej. Nemusíte teraz svedomie byť, že ty si v tej Bratislave bohatej, krásnej. Košice sú krajšie, nie? Ako Bratislava. Tuty. To je tiež pokorenie sa, že tak krásne mesto Košice necháš, alebo krásny Liptov a žiješ v tej Bratislave. Ktorá nie je až taká krásna, ale zase má svoje výhody. Takže aby ťa svedomie nebylo, hej, to nie kvôli tebe hovorím. Ale čo chcem povedať je to, že takí ľudia. Potom ďalší manželský pár. A pán si ich mocne používa. Ďalší manželský pár, ona je lekárka, mohla mať ambulanciu na západe, čo sa ťažké prachy platia. Zadarmo mohla mať od nejakého lekára. Nie, ja už si nepamätám celý príbeh. A zasa mohli byť úplne ináč zabezpečení, úplne iný život mohli žiť. Proste sú také veci, že ľudia... Miško prežil povolanie do Košic. Tak ti len povie, že či ideš s ním, či ostávaš. Ale nie, žartujem. Veď ako som vedel, že tú termosku vám idem dať, že prídete, tak som si takú kázeň pre vás pripravil. Nie. Halleluja. Nech ste požehnaní, kde vás pán chce mať. Každý nech je požehnaný. Otázka je, či si... Vieš, a teraz nejde o to, že aby si hľadal, kde ťa pán chce mať. Proste 80% ľudí, dajme tomu, zostane tu. Ale napríklad na východe bude prebudenie, hej? A treba napríklad veľa pastorov na východe. To teraz nehovorím, že príď na východ, robíme z teba pastora a kedy nám dáš výplatu pastor. To nie je, tak sa zakladá zbor. To sa napríklad presťuješ do Vranova na Toplov, začneš tam pracovať, nejakým spôsobom vierou tam pôjdeš, vierou tam získaš byt, vierou tam získaš prácu, vierou tam začneš podnikať, ja neviem, napríklad taxislužba, neviem. Alebo nech ty začneš robiť, neviem, čo vieš. Ja by som asi robil taxikára. Nech ty by som sa asi neodvážil robiť. Sebe viem. Ale, dobre. Zuby tiež by som nerobil. Ale taxikára by som robil napríklad. Kým získaš prvých ľudí, misijná skupina, z misijnej skupiny zrazu je 50 ľudí. Ak je 50 ľudí, už môžeš polaviť v práci, už ťa môže cirkev podporovať, už možno keď vidíme, že pán je s tebou, aj ťa niečím podporíme. A tak založíme veľa zborov, ale potrebujeme presbyterov, pastorov, misionárov a niektorí pôjdu k národom. Možno budeme potrebovať, aby rómsku misiu niekto išiel pomôcť, aj proste. Alebo otvorí sa aj nielen rómska, ale aj gádžovská misia v Írsku, hej? Teda írska, anglická. A teraz budeme niekoho potrebovať, kto vie lepšie po anglicky ako ja a pôjde tam ako misionár. Hej? A pastor, aký plat bude? No, plat bude, až keď založíš zbor. Chápeš? To nie je, že plat. To my tak neveríme, že vyšleme ťa ako misionára, že choď, presťahuj sa takých 3000 forintov. Nie. Čo chcem povedať? Že človek sa hýbe vierou. Ale mnohí kresťania vôbec takto nerozmýšľajú. Vôbec nemajú tú putnickú, misionársku mentalitu. Ja teraz nehovorím, rozumieš? Hovorím, 80-90% ľudí ostane tam, kde sú. Ale teraz, čo sa to týka teba? Môžu tu byť rôzne veci. Niekedy pán chce, aby človek zmenil, človek cíti, že má zmeniť prácu. Lebo, aby mohol lepšie sa postarať o rodinu. Alebo aby mohol lepšie slúžiť pánovi. Ale on tu istotu tej práce nechce pustiť. Ale keby tu istotu tej blbej práce pustil, pán má pre neho lepšiu prácu. Teda, ak by vedel od Boha, hej, že má ísť.
Hej. Hovorím, že ak by vedel od Boha, lebo zas my musíme vychádzať z pragmatizmu, z normálneho života. Hej. To zas ľudia sú niektorí preduchovneli a tak ďalej, to je iná téma. Teraz hovorím o niečom inom. Teraz len hovorím o tom, že si slobodný sa hýbať v duchu. Že si slobodný veriť Bohu, hej. Že si slobodný zostať, kde máš zostať. Že si slobodný, kde máš ísť. Že si slobodný urobiť to, čo máš urobiť. Opustiť veci, ktoré máš opustiť, vstúpiť do veci, do ktorých máš vstúpiť. Amen. To je abrahamovský putnický životný štýl. To je flexibilný životný štýl stánku. Hovoríme o stánkoch. V stáne žil Abraham. To znamená toto. Duchovne hovorím. Vtedy začne byť človek vedený Duchom Svätým, keď povie, som tu, Pane. Čo chceš, aby som robil? To urobím. Kam chceš, aby som išiel? Tam pôjdem. Tak, vtedy to začína byť človek vedený Duchom Svätým. A dobre, vieš, to už, aj to je už druhá, tretia trieda. Vieš, čím začína prvá trieda? Keď Duch Svätý ti začne poukazovať na veci, ktoré nie sú v poriadku a v súlade so slovom a chce od teba, aby si dal život do poriadku. Niekto povie, Páne, pôjdem kam chceš, aby som išiel, lebo vie, že Pán nikde nechce, aby išiel. Ale Pán chce, aby toto a toto sa ináč začal správať k manželke, aby prestal robiť toto v práci, aby s týmto bratom sa zmieril. Nie, on povie, on sa modlí, kam ho chce Pán viesť. No počkaj, teraz ťa Pán chce viesť k tomu, aby sa zmieril s tým bratom a mu odpustil. Rozumiete, čo hovorím? Či si učeník, alebo nie si učeník. Lebo jedna vec, dobre, sme z milosti zadarmo spasení. Sme spasení vďaka Pánovi. Ale teraz hovoríme o prinášaní ovocia, hovoríme o odmenách v nebi, hovoríme o práci pre Pána. Hovoríme, či žijeme bruchopasnický životný štýl, alebo... Ne? A keď chceme slúžiť Pánovi, ak sa chceme hýbať v Božej vôli, tak potrebujeme vidieť to, čo je neviditeľné. Dokonca len keď o posvetení sa budeme baviť, hej, že chvíľkový požitok z hriechu vedel prekonať, prečo? Lebo hľadel na to, čo nie je vidieť. Hľadel na toho, proste, rozumieš? Preto kážem evanjelium, lebo my nevnímame len tento fyzický svet. My tu sedíme, ale v duchu vieš, že nad tebou sú nebesa, kde sú milióny šťastných ľudí spolu s Pánom. Vieš to teraz vidieť vierou? Viera vidí. Ty to vidíš vierou teraz. Nie, že počkaj, pastor, idem vizualizovať. Nie, teraz normálne, ako o tom rozprávame, to vieš vierou vidieť. A tu nemusíš vidieť obrysy tých ľudí, nemusíš vidieť nejaký jovistický obrázok, ako chodia po zelenej tráve a levy sa tam pasú. Proste v duchu to vidíš, hej? Nehovorím, že obrysy konkrétnych ľudí, ale chápeš, čo hovorím? Chápeš, vidíš to. Vidíš to, počuješ to uctievanie Pána. Počuješ ten rev a krík a to utrpenie tých ľudí v pekle. Vierou to chápeš, vierou tomu rozumieš, vierou to počuješ, vierou to vidíš. Lebo veríš Božiemu slovu. A keď veríš Božiemu slovu, tak to vidíš vierou, počuješ to vierou. A keď toto vidíš a počuješ vierou, nemôžeš ináč ako kázať evanjelium. Nemôžeš ináč ako vstúpiť do seba, otriasť zo seba ten konzum, to pohodlie. Ale nehovorím otrasť zo seba konzum pohodlí a poď žiť ten ťažký kresťanský život. Nie, ja ti hovorím, poď žiť ten najkrajší, najdobrodružnejší život, ktorý sa dá žiť tu na zemi. Pavol by s takým mlandravým európskym kresťanom nemenil svoj život. Pavol bol šťastný zo svojho života. A tam som skončil, ťahne ma to z oboch strán. Lepšie by im bolo umrieť a byť s Kristom, ale pokorím sa, kvôli vám tu zostávam, hovorí. Pre mňa žiť je Kristus, umrieť zisk. Ale keď zostať v tele, znamená to pre mňa plodnú prácu. Neboj sa, zostávam s vami. Neodchádzam ešte. Hovorí Pavol, hej. Sú takí pastori, že sú také zbory, že povedali, choď kľudne do neba. Oddychneme si. Pomodlíme sa niečo lepšie, krajšie. No. Ale to sú... No, dobre. Nejdeme toľko žartovať. Jaj. Podarilo sa mi to povedať, čo chcem povedať? Posilnilo sa v tebe nebeské videnie?
A čo chcem povedať? Áno, v cirkvi, keď uctievame Pána, keď sa káže evanjelium, keď si na konferencii, ale aj v každodennom živote, ako posilneš nebeské videnie? Že si čítaš slovo, že sa modlíš, že príjmaš rému, nielen sebe čítaš, aby sebe si si prečítal tri kapitoly svoje, odškrtol v zozname Biblia za rok, ale že tak čítaš, aby Boh tebe prehovoril, že tak čítaš, aby prišlo zjavenie, síla, život. Lebo keď príde zjavenie, keď príde réma, to je zjavenie. Že Boh prehovorí k tebe, dotkne sa do tvojho srdca, posilní ťa to duchovne. A preto Abraham vedel všetko opustiť aj za Bohom. Preto Mojžiš vedel zanechať veci. Lebo videli Mesiáša, videli zlaté ulice, videli Nový Jeruzalem, videli ten život. Preto vieme pohrdnúť tým najlepším, čo táto zem ponúka. Nie pohrdnúť. Pohrdnúť v zmysle, keď si máme vyvoliť Boží plán. Lebo keď zanecháme niečo kvôli Pánovi, o to neprichádzame nikdy. Keď zanecháme niečo kvôli Pánovi, čo hovorí? Keby si zanechal dom, tak 100 domov. V tomto veku plus prenasledovanie. Nie 100 domov v nebi, 100 domov v tomto veku plus prenasledovanie a večný život. Marek 10.31, tuším. To je pekné, nie? Že zanecháš dom, 100 domov v tomto veku plus prenasledovanie a večný život. Podľa mňa dobrý deal. Podľa mňa, aj keby nebolo 100 domov, ale boli len prenasledovanie a večný život, aj to by bolo dobré. Ale že zanecháš dom a 100 domov, neznamená, že budú všetky na tvojom liste vlastníctva. Ale napríklad, ideš do Austrálie, máš tam bratov a sestry. Domy. Bazény. Auta. Ideš do Kanady, máš tam bratov, sestry, domy. Nie, že menuj sa vterka, budú tady bydlet. Ale keď sa hýbeš v duchu, rozumieš? Hovorím o tom, že nebeské zdroje sú ti k dispozícii. Nebeské zdroje v nebi a nebeské zdroje, ktoré sú tu na zemi. Bratia, sestry. Otec z nebi, bratia, sestry tu na zemi. Nie si sirota, nie si sám. Máš Otca v nebi, Svätého Ducha v sebe, bratov, sestry. Amen. Letím do Viedne, teda z Viedne, alebo z Bratislavy do Dublinu. Mám byt v Bratislave. Keď jeden byt mám v dispozícii, mám ďalší byt v Bratislave. O, pastor, daj mi adresu na tých bratov. Potreboval by som tam každý týždeň prespať. Ja nie o tom hovorím. Ja hovorím o tom, že ja hľadám najprv Božie kráľovstvo a jeho spravodlivosť a Pán mi otvára dvere. Nehovorím, že menuj sa vterka, budú tady bydleť, životný štýl. To je veľký rozdiel. Nádherný život. Halelúja. Čiže neznamená to, že ako Samuel, že zanecháš, neviem teraz čo a neviem, ideš, neviem kam. Nie, niekedy to znamená zanechať hriech, zmieriť sa s bratom. Niekedy to znamená takú vec, vystúpiť z toho každodennej rutiny, hej, z nejakého kolobehu a vojsť do veci, ktoré Boh otvára pred tebou. A je to riziko, není v tom istota. Neviem, Zemančkovci, vás Pán povolá, že my sme pocitili do toho vranova na to plo, že by sme išli pastorovať. A teraz opustiť, hej, proste, istoty a ísť tam. Veď nevravím, že prorokujem, len som ťa videl, zamýšľam sa. Nádherný život s Pánom žijete. Ale keby toto Pán chcel od vás, krajší život by to bol. Ale tie istoty, keby sme mali opustiť. Ale zasa, vieme o tých istotách svoje. A nie len to. Tak. V Božom kráľovstve sú lepšie istoty, podľa mňa. Čo? Kde? Ja aj pred voľbami. Ja, že nám v nebi, že sľuboval istoty. Halelúja. Dobre, verím, že mi Svätý Duch pomohol
to, čo vložila moje srdce zdieľať s vami. Haleluja, poďme sa modliť. Nebeský Otče, haleluja. My ti ďakujeme z celého srdca, Páne. My ti ďakujeme, že sme sa mohli znovu zrodiť, že sme mohli spoznať spasenie, Páne. Že sme mohli spoznať tvojho syna a spasenie, ktoré je v ňom, Páne. My ti ďakujeme, že naše hriechy sú odpustené. My sme sa rozhodli stať tvojimi učeníkmi, Páne. Niesť tvoje meno k národom, k ľuďom, Páne. Tvoju záchranu, tvoje spasenie. Haleluja. A ja sa modlím, Pane, nech žijeme život stánku, Pane, nech žijeme život v stane. Haleluja. Nech náš život je flexibilný, nech sme schopní hýbať sa v duchu, nech sme schopní rozpoznávať tvoju vôľu. Haleluja. Nech ti vieme tak vydať všetko, Pane, aby keď ty budeš chcieť od nás nejaké konkrétne záležitosti, veci, zanechať nejaké vzťahy, vstúpiť do nejakých vecí, aby sme boli ochotní vstúpiť a vystúpiť, aby sme boli ochotní nasledovať teba. Haleluja. Nespoliehať sa na istoty, ktoré ponúka tento vek, tento svet, ale aby sme sa vedeli spoliehať na istoty, ktoré ty dávaš, ktoré ty ponúkáš. Uč nás chodiť vo viere, Pane. Nech sme ľuďmi viery, ako bol Abraham, ako bol Mojžiš, ako bol Pavol, ako bol Samuel. Haleluja. Helberia bandos kondia rabahadia larala mantos. Pre každého jedného to môže znamenať úplne niečo iné. Začni tam, kde si. Začni s tým, čo máš, alebo s tým, čo nemáš, alebo tam, kde nie si. Proste začni v tom bode, kde sa nachádzaš. Nemôžeš robiť kroky viery, ktoré robil Samuel, že teraz bláznivo začneš robiť. Ako kresťania si prečítajú o Wigglesworthovi, že každé ráno vstával o štvrtej, a každé ráno mal pánovú večeru, tak začnú stavať o 4. ráno, dávať si pánovú večeru a to je tajomstvo, že budú ako Wigglesworth. Nie. To znamená, že budú pol roka žiť v čom? Vo výčitkách svedomia. Lebo o 4. nebudú stavať a pánovú večeru si dajú a aj vstávať sa naučia o 4. Len ten Wigglesworthov život tam nebude. Lebo nech sa by si žil Wigglesworthov život, ale Ježišov život. Halleluja. Takže čo, vstávať kedy? Hýbať sa v duchu. Ako sa hýbem v duchu? Že začneš poslúchať to slovo, ktorému rozumieš. Začneš poslúchať tie inštrukcie Svätého Ducha, ktoré už máš. A keď začneš poslúchať to svetlo, ktoré už máš, skrze napísané slovo a skrze vedenie duchom, príde ďalšie porozumenie, lepšie porozumenie Božieho slova a príde ďalšie vedenie Duchom Svätým. Amen. A jedna vec je istá. Že keď pôjdeš za Pánom, tie dni, ktoré sú pre tebou, sú mnoho krajšie, než tie, ktoré sú za tebou. Amen. O tebe som si neistý, o sebe som si istý. Vieš prečo? Lebo môj život sa bude vyvíjať na základe mojej viery a tvoj život na základe tvojej viery. Ale ja všetko robím preto, aby som aj tvoju vieru povzbudil. A ja ti to prajem. Halleluja. A ja sa za to modlím. Amen. Aby to tak bolo. Lebo to je zasľúbenie, ktoré máme. Povedz. Dni, ktoré sú predo mnou, sú krajšie než to, ktoré sú za mnou. Požehnanejšie. Silnejšie. Halleluja. Povedz len dobre a milosť. Len. Len dobre. A len milosť. Budú ma sprevádzať po všetky dni môjho života. A ja budem na veky bývať v dome Hospodinovom. Na veky. Áno, až na veky. Halleluja.